Asociácia Samaritánov Slovenska je občianske združenie združujúce dobrovoľných členov Samaritánov, ktorí sa snažia svojim konaním naplniť myšlienku pomoc druhým. Najnovšie podpísali zmluvu o spolupráci aj s mestom Nitra. Na základe nej budú obe inštitúcie spolupracovať v prípade vzniku rôznych mimoriadnych alebo krízových situácií. Samaritáni pomáhali Nitre už počas 2 rokov migračnej krízy. V spolupráci s asociáciou tiež funguje v Nitre projekt SOS tlačidlo, ktoré osamelí seniori nosia na náramku. V prípade núdze stačí, ak stisnú tlačidlo na náramku a okamžite hovoria s dispečingom asociácie, ktorý vysiela k seniorom potrebnú pomoc. Mesto pred pár dňami podpísalo zmluvu s asociáciou Samaritánov. Pre nás je to dosť podstatná inštitúcia, pretože je to organizácia, ktorá má presne určené medzinárodné postupy v prípade rôznych mimoriadnych udalostí a rôznych kríz. My patríme pod organizáciu Samaritan International, ktorá združuje všetky samaritánske organizácie na svete, čiže najviac spolupracujeme s nimi, ale okrem toho spolupracujeme aj s mestami, samosprávami alebo s vyššími územnými celkami. Oni tým, že sú združenie, ktoré majú členov po celom Slovensku, tak vedia zasiahnuť aj na rôznych lokalitách vrátane Nitry. A ďalším z tých stupňov pomoci je aj materiálna pomoc. To znamená, že napriek tomu, že momentálne nejaká kríza vypukla na území mesta, nie je, ale chceme byť aj materiálne pripravení na eventualitu, že takáto kríza nastane a vypukne. A to nebude už čas, kedy budeme zháňať materiál, to už bude presne ten čas, keď ten materiál bude distribuovaný tým, ktorí tú pomoc potrebujú najviac. V základe predchádzajúcej spolupráce sme sa teraz dohodli s mestom Nitra, že sme im k dispozícii v prípade mimoriadnej udalosti. Sme zároveň súčasťou krízového štábu a mesto Nitra nás má k dispozícii ako využiteľnú kapacitu v prípade potreby. Asociácia Samaritánov funguje na základe medzinárodne platných štandardov v oblasti krízového riadenia. Tie presne určujú postupy v prípade vypuknutia akejkoľvek mimoriadnej situácie. V jednoduchosti by sa dalo povedať, že keď pôjdete na dovolenku do Turecka a bude tam nejaké zemetrasenie alebo nejaká iná mimoriadna udalosť, tak prídeme pre vás. My v prípade napríklad covidu sme museli strategické riadenie prevzať do vlastných rúk, napriek tomu, že nie sme profesionálmi. A to znamená, že takéto veci nikto na meste nepovie, ako sa majú vyvíjať, ako sa majú postupovať. A my sme to teda museli riadiť. A teraz pri podpise zmluvy so Samaritánmi budeme mať presne určené postupy, ako teda riešiť takéto krízy. Všetci si napríklad pamätáme na veľkú dopravnú nehodu na Zlatomoraveckej ceste, kde zasahovali zložky integrovaného záchranného systému a práve tu by sme mohli pomôcť, aby zložky, ktoré sú v nepriaznivých podmienkach, mali zabezpečenú stravu, mali zabezpečenú oddychovú miestnosť, nejaké základné ošetrenie pre členov a vlastne to je to tylové zabezpečenie, ktoré my môžeme poskytnúť. Okrem logistického špeciálu sme súčasťou záchranných modulov a tímov, ako napríklad dočasný núdzový tábor alebo Euracare Flight and Shelter. Euracare Flight and Shelter je evakuačná kapacita, ktorá slúži na evakuáciu európskych obyvateľov z postihnutých miest kdekoľvek na svete a pri tomto module spolupracujeme s letkou ministerstva vnútra. Kristina Valachiová a Marcela Bogdáňová, Televízia Centrál.